Čaute, ja vás zdravím. Moje meno je Matúš Rusnák a dneska vidíte môj deň mojimi očami. Teplúčké miesto je moje, ako môžete vidieť. Vedľa mňa sa miesto uvoľnilo, ale už tu mám kolegu Rola Galčíka. Vedľa mňa sedí Jan Vinárik, čiže sme tu celkom slušná parta a poďme sa hodiť do gala. Takže tu máme niečo ako zbranisko. Všetci chalani tu majú svoju poličku, svojím číslom a svoj strop. Takže toto máš vlastne na tréning. Vieš čo, však ako mám tu tieto kolíky, ktoré sú tuhé ako rok, pretože som to mal asi tak pol roka a nejaké bežecké boty, ale fakt sa necítim veľmi komfortne v tých kolíkoch, vieš, to má takú celšiu podrážku, čiže keď môžem, využívam zápasové aj na tréningu, lebo potom keď si dám, dajme tomu po 3-4 rokov, tak tie sú také tvrdšie, čiže kým sa dá, to nevyužívam. A máš nejaké rituály? Napríklad teraz ťa mám vždy pravú, ľavú, ako? Vieš, nebolo to, že rituál, lebo už som mal také otázky, ale ja som si to potom všimol, že vždy si obúvam najprv ľavú. Ale není to vyslovené, že mi to bol nejaký rituál, jednoducho mi to je také prirodzené. Super, super. To je vlastne tá ženská sen slávy. U nás to píše história. Toto máme pohár z tvrdohej ligy v roku sezóna 2006-2007 a hral Žilina proti Stimovi. Takéto kvôlnoty, také Inter Milano figur, Arzano, Vieja, ktorý ste musíš chcieť. Musíš dať? Vieja. Tak vlastne nejaké prvé zmienky o žilinskom športe siahnem až do roku 1905. No a asi takto nejak vyzeral ten pôvodný prvý štadión v Žiline. A tu je vlastne tá história. Poď, tak to ti ukážem vlastne, ako sa vyvíjalo logo žilinského futbalu z Ježka Žilina. Má tam jednotu Žilina, až po dnešnú MŠK. Takže na týchto miestach nás vidíte sedieť na štadióne MŠK, keď sa nás chádzame na aktuálnych zápasoch a dúfam, že sa uvidíme častejšie. Okay.
Teska. V tejto miestnosti by si nechcel skončiť ako hrať, ale nechcel by si byť ani pozitívne testovaný. Tak toto je vlastne šatňa hostí. No, za môjho názoru sa hostia nemali cítiť moc komfortne, ale tu na to vyzerá veľmi dobre a myslím, že tu majú všetko, čo potrebujú. No, tu majú vlastne hostia sprchy. A tu majú vlastne taký priestor nejaký, kde využívajú masérov. Vlastne je to aj mimovový stôl. Takže myslím si, že majú nadštandardné podmienky v žine. Takže každý z nás pozná túto miestnosť. Aktuálne to prebieha v klubové fotenie, ale inak je tu na pozápasový rozhovor s trénermi. A taktiež tu môžete pozrieť vlastne platno, kde sú klubu sponzori, vlastne partneri za sezónu 2021-2022. Vítame vás v novom fanshope na západnej tribúne MŠK Žiliny. Samozrejme môžete si tu kúpiť aj nové pernamentky, ktoré sú už o 25 eur na severnú tribúnu a na západnú za 40 eur, čo je úplne najlacnejšia pernamentka na celú sezónu 2022-2023. A samozrejme, ženy to majú zadarmo, takže zober svoju polovičku a príď na štadión fandiť MŠK. Tuto máte vlastne aj dresy, ktoré si môžete kúpiť. A vlastne sú tu aj nejaké suveníry, ako napríklad tento šošon, ktorý tu momentálne v životnej veľkosti nie je, ale môžete ho stretávať priamo na štadióne počas zápasa MŠK. Tak my sa práve presúvame do Budatina, kde Ačko absolvuje svoj tréning o 10:00, čo je za 15 minút. No a Budatín je vzdialený asi 5 minút autom od štadióna a ideme pozrieť Ruského na tréning. Musíte nikde tam pořizovat. A to se na budu sám. Tréningovú sešu máme za sebou, dali čas na nejakú regeneráciu a poukazujeme si trochu priestory našej šatne a všade okolo. Takže tu sa vlastne nachádzame v takej tej koncovej dráhe, kde začína už zápas. Tu už sme naozaj myšlenky nastavené len na jednu vec a je to úplný fokus na zápas a proste na všetky situácie, ktoré sa môžu stať. Čiže toto je asi to posledné, čo vidíme, keď vychádzame zo šatne. Tuto vlastne, keď sa posunieme, tak vlastne tam bola stará šatňa, kde je ten veľký klub, kde všetci vidia, kde je tu doma. To môže vidieť aj vďaka týmto pamätným obrázkom alebo vlastne farbám všetkých, ktoré sú tu. Vlastne máme teraz pomalú šatňu hlavu, ktorú ste už mali šancu vidieť. Môže sa tým presunúť, kde bola predtým šatňa. Tu je teraz momentálne taký menší sklad, by som to povedal, pretože tu máme skrinky, kde máme naozaj všetky veci, ktoré potrebujeme, či už na tréningy, keď sa dohadujeme, čo si dávame, alebo keď máme napríklad nejakú vychádzku. Máme tu napríklad nejaké skvosty, môžete sa povedať. Napríklad tu máme skrinku, asi netreba hovoriť, že koho je. Máme tu jeho miláčikov, či už je to Kačka, či už je to Jaromír Jalík alebo Škvaro. Môžem sa posunúť ďalej.
Napríklad tu sa nachádza moja skrinka, kde mám len jednu legendu tohto klubu, ktorá tu vlastne už predtým bola, ale nemám srdce na to dať ju dole, ale otvárať ju prej sa tu nebudem, pretože asi by som bol pokarhaný od svojej vlastnej mami, keby si tam poriadok bol, ale je to organizovaný neporiadok, tak by som to nazval. Vlastne však to sme už videli predtým. Tu sa nachádzajú miesta, kde asi väčšina z vás, alebo z nás teda tráví najviac času, čiže je to toaleta. A vlastne sú tam sprchy, kde máme potom aj nejaké kade, máme tam výrivku a vlastne bazén so studenou vodou. Čiže je to vlastne taká regeneračná miestnosť. Keď sa posunieme tu ďalej do krvou, to je sveté miesto, pretože tam je asi dúna žledicko. Čiže to sa chodí potichu, to sa len klope a opatrne. Potom ďalej vlado máme masenu, kde je momentálne veľa kamonov, ale určite si to môžeme ukázať potom neskôr. Trávame tam časť už zranení hráči, alebo pred začiatkom tréningu. Viac menejšie hráči, či už je to nejaká káva, alebo len ranný pokres, čiže všetko možné dôležité sa rieši asi masený. Toto už je viac menej taký sklad pre naše masové, budú sa vlastne pripravujú sa odťak a nejaký pitný režim pre tréningové jednotky a podobne. Máme tu takú malú kuchynku, máme tu stroj na výrobu ľadu, tu máme pred každým tréningom každý vlastný pohár a taktiež tu máme v týchto baroch pripravený jontový nápoj, máme tu čistú vodu a vlastne pohár máme pred každým tréningom, či je to ranný tréning alebo povedený tréning pripravený na BCAčka. Môžem sa kľudne pozrieť aj sem. No tak tu nie, nie. Strich. Tu sa vlastne nachádza odpočívaný, kde chvíli pôvodne ide svetlo. Je tu teraz momentálne taký bordel, ale vlastne medzi tréningami ja osobne tu netrávim nejako extrémne veľa času, pretože my regenerujeme medzi tréningami s chalami na kave v holidayku, čo máme vlastne kúsok. Ale väčšinou medzi tréningami toto sú ten úplne zaplnené a chalani fakt, že či si dajú sluchatka a pozerajú nejaký seriál, alebo jednoducho si tu sem prídu láhnuť a regenerujú, alebo jednoducho sa potrebujú vyspať pred tým druhým tréningom, čiže toto je taká príjemná miestnosť, keď chce byť niekto sám alebo v tichu. Tu máme vlastne výrivku, ktorá momentálne ešte nie je spojaznená, ale verím, že to možno takto bude. A budeme tu môcť stráviť čas hlavne teda v zime, pretože ja som nejaký extrémne nelovím zimy a máme tu vlastne kusok ďalej kryosaunu, ktorú ja nerad navštevujem, radšej si dám nejakú hladovú kraďu alebo niečo podobné. Čiže môžeme sa presunúť potom ďalej. Také srdce našej kabiny, pretože máme väčšinou prípravy, máme nejaké videá po zápasoch a podobne. Čiže vlastne na tejto veľkej obrazovke máme nejaké analýzy, či už je to superov alebo tréningových jednotiek, alebo vlastne nejakú prípravu na ten zápas samostatný. Samozrejme, toto nesme chýbať aj playko a nejaké hry, ako je NHL-ka, ako je FIFA, je tam aj nejaký Crash Bandicoot, čiže To sa dá zabaviť, alebo jednoducho si to vidím len tak sadnúť a pokecať, keďže máme pravidla, že telefóny vlastne všade nemôžem mať. Čo si ukážeme vlastne ďalej, že máme tam vrecka, kde má každý nejaké svoje vrecko a odložíme si tam telefón. Potom tu máme tento stôl, ktorý je už, dá sa povedať, starožitnosť. Čiže tu väčšinou tráví čas, by som povedal, že Adam Kopas, pretože on je asi v tomto asi majster, čo sa týka tejto kabíny. Vykneme tu sedieť po tréningu a fakt, že si možno spravíme proteín a sadneme si, vyložíme si nohy, alebo vzadu môžeme vidieť stôl, kde presne títo horaváci na čele s kaprálikom a Lubomirom Belkom majú kartové hry, takže toto je taká partička, že karty sa tu riešia a podobne. Tu môžeme vlastne vidieť potom tie vrecká, ako máme uložené telefóny, čiže naozaj dbáme na to, aby sme komunikovali medzi sebou.
ale sme sa nehrali na telefónu a vlastne keď skončí tréning, tak pri odchode si môžeme zobrať telefón a až potom vlastne realizujeme nejaké veci na telefóne. Takže vlastne tu však máme takú malú kuchyňu, v ktorej väčšinou sa vydržujú chalani po tréningu, že či je to už v rámci spravenia si nejakého proteínu alebo chladničku, kde máme mrazené ovocie, alebo keď máme nejaké súťaže na tréningu, tak máme napríklad nejaké melóny alebo podobne, čo je fakt super osvieženie po tréningu. Čiže viac menej všetko sa rieši tu, ešte sú tu nejaké banány, keď boli raňajky alebo podobne, čiže samozrejme máme tu všetko, čo potrebujeme mať. Je tu samozrejme aj kávovar, ale tento viac menej je taký, že by som povedal, že zapadol prachom, pretože, jak som spomínal, všetko sa realizuje v maserni, čiže tu už asi nie je viac menej čo ukázať. Môžeme sa kľudne presunúť do maserne. Môžeme? Profesor, povedz, ja to mám uhora. Dobre, čiže nachádzame sa v maserni, toto je tá spomínaná mašina, ktorá funguje asi fakt od rana až do večera. Pokiaľ opustíme toto miesto, tu je obľúbené miesto vlastne niektorých hráčov. Tvoj hlavný. Nebudem nikoho spomenúť, aby som sa nikoho nedotkol náhodou. Ale tu vlastne, ako môžete vidieť, tak máme to maserov, máme to fyzioterapeutov, ktorí sa o nich starajú a jednoducho dávajú na to. Máme tu nejaký gauč, máme tu vlastne game ready, čo je tiež výborná vec na generáciu. A máme tu stoly, kde to je moje obľúbené miesto. Naša stolička sa z nej nachádza. Takže máme plno zbytočne porávakov v tomto týle, takže nikdy nie je iný závol. Pane Zdi, korbač. Dobre, a povedz nám prosím ťa, ako vlastne bude prebiehať teraz ten načatý deň tvoj tréningový. Videli sme, že si mal tréning, teraz čo bude ďalej prebiehať? Tak vlastne teraz ako po každom jednom tréningu pôjdem ešte do rozcvičovne a správim si tam možno nejaké stabilizačky alebo fakt vyslovene nejakú ľahkú posúku na vrch a nejaký možno stretching a potom samozrejme regenerácia, hodím sa na nejakých 50 minút do nejakej ľadovej vody a to je vlastne všetko, čo sa týka štadiónu. Takže jednofázový tréning vlastne celý deň a dvojfázovo tiež? No dvojfázovo je to vlastne tak rozseknuté, že tú regeneráciu po tom prvom tréningu akože nedbáme na ňu až tak samozrejme. Máme tam regeneráciu podobne teda spánku alebo niečo podobné. A potom druhom tréningu to je väčšinou tak, že takisto vlastne odskočím si do tej rozcvičovne a spravím si nejaký stretching alebo nejakú aktiváciu v úvodzovkách samozrejme alebo po tréningu. Čiže viac menej je to také isté. Uh-huh. Super. A mohol by si ešte povedať, každý víc to zaujíma, ako vlastne prebieha ten deň, keď vlastne ideš na zápas, viete, že budete mať zápas, budeš skôr na štadióne, ako to je, prídete kedy, vieš, približne? Tak vlastne ono sa to tiež člení podľa toho, či máme domáci zápas alebo niekam ideme, ale viac menej, keď je to domáci zápas, tak máme taký program, že my už sme tu asi 5,5 hodiny prosím, uh-huh, pred tým zápasom, že máme tu samozrejme nejakú taktiež aktiváciu, i keď to je aktivácia len aby sme sa zobudili, čo vlastne my chodíme do veľkej posilky, kde máme tekbal, niekto si môže zacvičiť, niekto si môže dať možno na 10 minút bicykel, ale väčšinou je to také, že ako formou zábavy, čiže fakt, že sa zabavíme, máme sprchu, máme tam nejaký obed, potom tam máme, dajme tomu nejaké 2 hodinky na oddych, čiže tie si odbehneme možno na kávu, alebo niekto si zahrá niečo, alebo niekto si ide proste lahnúť. A potom je už samotná príprava s trénerom, s nejakými videami a všetko. Takže vlastne tréner ti povie deň pred zápasom, alebo sa dozvieš tedy v ten priamy deň, že ideš hrať? Vlastne deň pred zápasom máme nejakú nomináciu, čo ide na zápas, ale vlastne samotnú nomináciu, alebo teda základnú zostavu a podľa mňa sa dozvieme tak v ten deň. Super, už máme všetko. Mňa by zaujímalo, a ako vlastne, čo ty vlastne robíš vo voľnom čase? Čo ešte máš vlastne tvoje hobby okrem futbalu? Tak samozrejme taktiež mám priateľku, čiže veľa času trávim s priateľkou, keď náhodou fakt mám, že necelé 2 dní voľno, alebo tak, že je to rozumné pre mňa ísť aj domov, tak samozrejme mám obrovskú rodinu a mám výborný vzťah so svojimi bratrancami, čiže veľmi rád sa vrácam aj domov a takto keď som vlastne tu, tak snažím si niečo navariť a potom po večeroch, nie som veľmi seriálový typ, čo na mňa tlačí trochu aj frajerka, presviečam, ale mne to tak nevoňa, lebo mne v tom prípade končí úplne sociálny život a nič pre mňa nemá v podstate význam, mňa zaujíma len ten seriál a neviem sa o to otrhnúť. Ale viac menej som fanúšik, fakt, že vyslovene pozriem si nejaký film, čo ma baví alebo čo ma zaujal
alebo je to naozaj Twitch, čiže pozerám streamerov, hlavne teda Respove Reda. To je fakt pre mňa také, že môžem si to pustiť, nemusím sa na to sústrediť celý čas, môžem pri tom robiť 10 milión vecí, takže super. Čo? Môžeš? Je? Dobre, no čo? Vieme o tom, že prevzal si vlastne tú Jakubovu Pavlovi štafetu, že vlastne ten pokrik zápasový, pozápasový pokrik robíš už ty, alebo to si tak len tak? No, dá sa povedať, že to tak prišlo, pretože už sa to párkrát stalo, keď vlastne Kubo nebol v nominácii, alebo bol chorý, alebo niečo, že vlastne nebol na štadióne, alebo vlastne na tom zápase, tak vždy bola otázka, že kto ide kričať vlastne, a všetci chalani, že Rusky poď ty a tak vlastne zakričal som raz, druhýkrát a teraz vlastne po zápase to bolo tak, že dojde kričať a asistent trénera sa navrhoval a povedal, že nevie ako to tu chodí, nevie aký je pokrik, že tak či zakričí niekto iný, tak samozrejme padlo moje meno, tak som to chytil za pače si. Takže bude aj štafeta kapika? Kapitána? To neviem, ja si na tom nejako nezakladám, akože neviem, je to určite zodpovednosť byť kapitánom klubu ako je Meška Žilina. Ale ja vyslovene to nepotrebujem, pretože ja sa cítim voľno na tom ihrisku, ako mám rád, keď môžem kecať proste na tom ihrisku a podporiť, alebo možno aj strhnúť tých chalanov, ale vyslovene, aby som potreboval mať tú kapitánsku pásku, nemyslím na to. Keď ju jednoducho mám alebo ju dostanem, tak je to určite určitá zodpovednosť a je to hrdosť nosiť to na ľavom rukave, ale vyslovene sa na to nezakladám. Ešte by ma zaujímalo, že ktorú vlastne pre teba je tá najvyššia cieľ, najväčší meta, hej? V Slovenskej lige asi máš tú najvyššiu metu, že Žilina, dajme tomu, hej? Ale najväčšia meta tvoja ako futbalistu, kde by si chcel raz skončiť? Neraz si dávam taký cieľ, že zrazu, že niekde, samozrejme verím tomu, že pomaly ďalej zájdem. Smejem sa, pretože keď toto video niekto uvidí, tak verím tomu, že sa mi ozve. A určite som obrovský fanúšik Liverpoolu, čo možno nejakí moji sledujúci na Instagrame vedia, ale určite som za to, aby som postupne nejakými krokmi išiel ďalej a ďalej a naozaj by to bolo splnený sen, keby som si mohol niekedy zahrať na Anfield v červenom drese, čiže to je určite taký detský sen. Takže prvá liga jednoznačne. Určite áno. Super, ďakujem. A sektorom Stubnika. Vlastne tu už je to samotné dejisko. Tu sa odohráva úplne všetko a tu sú vlastne všetky emócie a tešíme sa na prvý domáci zápas. Veríme pevne, že sa vrátia naši fanúšikovia. Že sa vrátia naši fanúšikovia na tribúny, hlavne teda na severný sektor a vydržať s nami dobrom aj zlom. Čiže toto bol vlastne deň mojimi očami, môj tréningový deň. A dúfam, že sa vám to ľúbilo a vidíme sa na ihriskách. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj vám. Sledujte SC Uri. Čaute.